Čaute opäť, takže teraz sme vystúpili pri Central Parku a to vyzerá brutálne. Teraz pozeráme na ihrisko, lebo pred nami hrajú baseball. Tuto chalani majú tie baseballové pálky. No a akože terén docela obťažný, akože. Vysoké Tatry sa môžu schovať, podľa mňa. Slnko svieti. Koľko stupňov? 26 stupňov. No a pocitovo je to 40. No, slnko. Toto vyzerá jak väznica, nám majú tieto preliesky. Kokos. No, takže sme si sadli niekde v Central Parku do takéhoto mini podničočku na terasku a sme si objednali macaroni and cheese. Akože, no, som zvedavý, no, vyskúšaj. Vyskúšaj, jak to chutí. Vidím to prvýkrát a je to jem. Horúce. Horúce, dobre. Musím pofúkať? Fúkaj. Polenka so sírom, proste, klasika. No, takže sme tu v tom Central Parku a ako je tá scénka za sám doma, kde proste feeduje tá pani tých holubov, tak mám pocit, že tuto by to kde si mohlo byť. Tu kde si možno sedela tá pani, jak sa nemýlim. No a túto kúsok ešte vedľa jednoho toho mostiku je takýto tento ďalší mostik. Akurát teda možno aj tuto sa odohrávalo to sám doma, no. Nikto nevie. Sme na pláze, kde bol ten sám doma ubytovaný, som zistil. No a také, no však budova. Vnútri asi viete, jak to vyzerá. A dovnútra nás sa nepustia, lebo však tam je že resident only, takže to asi ťažko. A ešte tuto vzadu je vchod do Apple Store, takže kráčame. A sme tu pri tej kocke Apple vchodu. Asi pôjdeme dolu schodmi, mám pocit. Som najskôr myslel, že to je výťah. A on tu aj je výťah. Som ja? Takže schody. Točité schody. No tam sme. Keď to je čisté. A tak ideme sa trochu pohrať s tými zariadeniami. Apple Vision Pro. Vidím tam tie okuliare. Tak som veľmi zvedavý, že či to môžeme aj vyskúšať reálne. Dá sa im to iba booknúť, že až za hodinu a pol si môžem vyskúšať tie okuliare. Ale akože vyzerá to dosť cool.
people that are driving around town. Because you can also see where Cenovka 3,5, takže docela dosť. Ale ideme ďalej. Ešte sa nám dá, že sedíme proste na nejakých takýchto, neviem čo to je, sedačkách. A tuto dole, tam je proste ten store, že je to vidieť, no. Sme zastavili na Dunkin Donuts prevádzke, lebo sme chceli kávu. Dali mi toto a vieš, že ani proste moja ruka vyzerá takto, to je úplne obrovské. Ale však dobre, nebude smedný aspoň. Čakaj. Takýto donut ešte, no, takže... Čo to chcel? Aha, že aj tie auta niektoré, že tu proste vyzerajú úplne nespôsobilo na jazdu v premávke proste, že úplne, že bez svetla, alebo úplne hrozne zničené. Takže to nechápem, že ak to tu proste prejde, že to je dovolené. Pre nejakú inšpiráciu, keby chcete mať na terase nejakého baru proste biliard a golf zároveň, tak by to vyzeralo takto asi. Vieš, že proste golfové palice a biliardový podklad. Dobre, takže nachádzame sa finally proste na Brooklyn Bridge. Takže je tu trochu viacej ľudí, ale reálne máme proste svoj priestor na pohyb, čiže super. A som zvedavý, lebo reálne je koľko hodín? 19:30? 19:40, čiže za necelú hodinku zapadá slnko, čiže ten golden hour by sme mali stihnúť. Uvidíme. Myslím si, že tu sa nahráva Spider-Man, pretože to je taký akože najznámejší most tu na Brooklyn Bridge. Takto nejako vyzerá naša cesta. Tu začínajú nejaké body upnutia tohoto mostu. Takže nachádzame sa asi v strede Brooklyn Bridge a je to fakt, že crazy veľké proste. Máme nejakú fotku, tu vám prestriednem teraz. Vyzerá dosť dobre. Ako to hodnotíš, tu Brooklyn Bridge? Dobre. Chcem povedať pekne, ale aj to. Takže aj pekné, aj dobre, takže dobré. OK, aj nie. Akože. A stiehame ešte asi aj nejaký západ. Dúfam, že z jednej strany bude vidieť slnko. Takže teraz by sa úplne hodila nejaká storka proste s tou pesničkou, že od Alicia Keys. Jak sa volá? New York Empire State of neviem niečo. Konečne proste sme došli na miesto, kde je vidieť socha Slobody, ale riadne ďaleko. Neviem reálne, či to je vidno. Ale akože super výhľad stále. Reálne teraz je vidieť na celú šírku mesta. Dobre, už asi budem končiť, lebo Romča na mňa pozerá, že čo sa vykecávam s kamerou. Ako to hodnotíš? Už stačí. Dobre. Vypnem kameru a idem sa venovať chôdzi.